ako hovorí naše motto na Instagrame. Každý chce byť zdravý, šťastný a úspešný. K dosiahnutiu týchto cieľov je potrebné vedieť, čo robiť. V dnešnom videu si povieme, ako mať lepší život. Ako už iste viete, náš život ovplyvňuje prevažne naša myseľ. To, ako sa správame, to, ako reagujeme na veci a udalosti okolo nás, aj keď sa to často nezdá, je čisto naša voľba. Teraz si povieme 5 základných pilierov zdravého, šťastného a úspešného života. Číslo 1. Pozitívne myslenie. Ako sme už povedali, náš život ovplyvňuje naša myseľ a naše myšlienky. Pokiaľ myslíte negatívne, nedokážete si predstaviť dobré veci vo vašom živote a automaticky ich nedokážete ani uskutočniť. Ako by ste chceli urobiť niečo, čomu ani sami neveríte? Prvý krok k uskutočneniu vašich cieľov a snov je veriť tomu, že to dokážete. Druhá, takisto dôležitá vec, je myslieť pozitívne v časoch negatívnych. Veľakrát sa vám v živote niečo nepodarí, veľakrát zlyháte a bude veľa chvíľ, kedy budete chcieť všetko zabaliť. Aby ste uspeli, potrebujete sa zoznámiť s trpezlivosťou a vytrvalosťou. Cesta za vašimi snami je niečo ako maratón, veľmi dlhý a namáhavý maratón, no existuje cieľ. Ten, kto sa ani nepohne zo štartu, pretože čo keď nebude vládať, čo keď bude unavený a podobne, zostane stáť na začiatku a príde o to najlepšie. Ten, kto vyštartuje, možno aj so strachom, že nebude vládať, časom pochopí, že to nie je tak hrozné a možno dokáže a možno nie. Ale určite je bližšie ku svojim cieľom ako ten, kto vôbec nezačal a hlavne na budúce určite pobeží znovu. Ten, kto však vyštartuje, s jasnou víziou cieľa, ten, kto sa nenechá zastaviť myšlienkami, že nie je dosť dobrý, alebo že to nedokáže, možno bude mať ťažkú cestu, bude unavený a nebude vládať, ale nakoniec to dokáže a uspeje. Jediný rozdiel medzi týmito ľuďmi je ich pohľad na vec. Všetko je to o pozitívnom myslení a uhle pohľadu. Číslo 2. Meditácia. Čo majú spoločné Arnold Schwarzenegger, Steve Jobs, John Lennon a Oprah Winfrey? Po viacerých rozhovoroch každý z nich uviedol, že meditácia je najlepšia vec, ktorú môžete robiť pre vaše telo a myseľ a nevedia si bez nej predstaviť život. Nie len, že načerpáte kopec energie, ale zároveň vyčistíte myseľ od akéhosi smeti, ktoré sa v našej hlave hromadí kvôli množstvu stresu a negativity v dnešnom svete. Po pár týždňoch meditovania sa dokážete na veci pozerať úplne iným pohľadom. Viete sa prinútiť robiť veci, ktoré by ste predtým neurobili, tak povediac, dokážete urobiť všetko, čo chcete. Číslo 3. Výstup z komfortnej zóny. Každý pozná ten pocit neistoty a strachu, keď je nútený urobiť niečo nové. Ísť do spoločnosti, v ktorej nikoho nepozná, odcestovať do inej krajiny, do nového mesta. Veľa ľudí sa tomuto pocitu vyhýba a ostáva vo svojej komfortnej zóne a to je chyba. Na prvý pohľad sa vám zdá, že to je najbezpečnejšia vec, neskúšať nič nové a byť v istote. No opak je pravdou. Najnebezpečnejšia vec na svete je hrať to na istotu. Pokiaľ neskúšate každý deň niečo nové, nevychádzate zo svojej komfortnej zóny, svoj život žijete tak na 30%. Každý deň sa snažte urobiť aspoň jednu vec, ktorú ste ešte neurobili. Či už skúsite nové hobby, prihovoríte sa niekomu cudziemu na ceste do práce, alebo začnete niečo, čo ste vždy chceli, ale pocit neistoty vám nedovolil to uskutočniť. Inak povedané, hľadajte komfort v diskomfortných situáciách. Vždy ako skúsite niečo nové, čoho ste sa báli, pochopíte, že to nie je nič hrozné a budete pokračovať v hľadaní diskomfortu. A to vás posunie oveľa ďalej. Číslo 4. Cvičenie. Táto rada tu zaznela už veľakrát. Najlepší spôsob pre udržanie zdravého a šťastného života je cvičenie. Cvičenie má neskutočne veľa výhod. Od zlepšenia produktivity, kreativity, pamäte, zvýšenia endorfínov, zníženia stresu, zníženia rizika chorôb, zlepšenia fyzickej kondície a ďalej. Je veľmi malá šanca, že na svete nájdete niekoho, kto pravidelne cvičí, vykonáva nejakú športovú aktivitu a má horšiu náladu alebo zdravotný stav ako niekto, kto necvičí. Samozrejme existujú výnimky, ale chápete princíp. A samozrejme, bonus, ktorý určite poteší každého, je zlepšenie nielen fyzickej kondície, ale aj nárast svalovej hmoty, poprípade úbytok tuku. Kto by predsa nechcel mať postavu gréckeho boha a zároveň zdravotný stav, ktorý vás takmer nikdy nesklame. Číslo 5. Ľadové sprchy. Opäť často spomínaná téma na našom kanáli. Ďalšia, no určite nie posledná vec, ktorú môžete robiť, aby ste boli zdraví, šťastní a úspešní, sú ľadové sprchy. Nie len, že majú nespočetne veľa výhod pre naše zdravie, ale rovnako dobre pôsobia aj na našu myseľ. Dokážete jasnejšie rozmýšľať, vaša kreativita sa zvýši a podobne. Keď sa ráno zobudíte, dáte si ľadovú sprchu, nebudete mať problém začať deň s dobrou náladou. Budete naštartovaní adrenalínom, budete vedieť, že ste urobili niečo pre svoje zdravie a už len fakt, že ste pravdepodobne jediný z vašich známych, ktorý si dáva ľadovú sprchu, vám pomôže veriť vo svoje schopnosti. Skoro všetky z týchto uvedených krokov sme už predstavili v našich minulých videách. No nejde ani tak o jednotlivé kroky.
Týchto 5 krokov sme pomenovali ako piliere zdravého, šťastného a úspešného života, pretože každý zvlášť pomôže, ale až keď ich naozaj všetky spojíte, získate výsledok, aký by ste si prijali. Až keď dokážete dodržať všetky kroky naraz, budete mysliť pozitívne, nájdete si čas na meditáciu, cvičenie, budete hľadať komfort v diskomfortnej zóne a prinútite sa vykonávať ľadové sprchy, až vtedy uvidíte, ako sa váš život mení k lepšiemu, ako každý deň prežívate naplno a ako si idete za svojim snom. Nikto nehovorí, že to bude ľahké, ale bude to stáť za to. Toto bolo všetko z dnešného videa, ak by ste mali nejaké pripomienky alebo by ste sa chceli niečo opýtať, určite to napíšte dole do komentára. V pondelok si povieme niečo o strese a ako ho zvládať, takže nezabudnite sledovať náš kanál. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.